Ja mám 3 deti, 5 vnúčat. Ja sa potrebujem im rovno pozrieť do očí. A ako by som to urobila, keby títo ostatní členovia nič nedostali. Následne na to mi potom prišla taká výhradná SMS-ka. Tak v tomto prípade Robert Fico kryje podvod už niekoľko rokov. Červeným je vyznačená plocha, ktorú sprivatizoval Milan Filo. 29-ročný junák z Helpy prišiel, nikdy v živote nepodnikal v tomto biznise, nikdy v živote nebol v tejto fabrike, ale vybavil si u tatička Mečiara privatizáciu a sprivatizoval podiel, ktorý mal hodnotu 4,7 miliardy, hovorím to červené, za 1,1 miliardy, čiže v tomto momente my všetci sme boli v strate 3,6 miliardy korún. Bola to podstatná podmienka pre privatizáciu emitovať 15% akcií spoločnosti Ecoinvest, čiže zvýšiť základné imanie spoločnosti Ecoinvest o 15% a tieto akcie odovzdať zamestnancom. V špeciálnom archíve FNM sa uvádza zoznam týchto zamestnancov, je ich 3948, je tam menný zoznam. Ani jeden z týchto zamestnancov svoje akcie nedostali, pretože sme poslali viacero listov. V priebehu posledných 2 rokov odpovede sme sa nedočkali. Nech si hájí práva Slovenskej republiky. On nemôže ako premiér poprvé ignorovať skoro 4 000 ľudí, 3948 ľudí, ktorí sa na neho obrátia a chcú od neho pomoc, alebo chcú od neho aspoň nejaké stanovisko. On sa tvári, že nič neprišlo. A teraz sa zase tvári, že tuto jeho kamarát nepodviedol tých ľudí. Podviedol tých ľudí. A keď Robert Fico tu má plné ústa reprivatizácie, hovorí, že to bolo zlé, tak tu môže napraviť škody. Kedy si vybrali jedného človeka, kde aj prebehol reálny platobný rozkaz a následne zaslali všetkým bývalým zamestnancom výhražné listy, že ak budete pokračovať alebo náhodou vás napadne vstúpiť do toho združenia, tak riskujete, alebo podávať žaloby, tak riskujete, že dopadnete presne takisto ako Janka Javorková. Pod hrozbou vyhrážky, ktorú mi bol pred domom dať jeden pán, mi povedal, ak tú žalobu nestiahnem, že za mňa bude, že budem platiť pokutu. Posledných 5 rokov som z funkcie, dá sa povedať, predáka, zišiel až na zametača. Už nemali inú triedu, tak ma poslali tam. Tú žalobu na mňa podali na 300 000 eur, že som poškodila meno pána Fila ako Mondi SCP. V októbri na margo toho prišiel za mňou jeden človek blízky Milanovi Filovi, ktorý mi najskôr ponúkol 10 000, ak tú žalobu stiahnem. Dnes, v roku 2017, kvôli nesplneniu 15% odovzdania akcií zamestnancom a bývalým robotníkom je majetok SCP Mondi štátny. Nepatrí toto do verejnoprávnej televízie, keď už všetci platíme, aj ja, a neodvysiela sa nič?